Ahojte, čaute, motorkári. Za poslednú dobu sa nám stalo niekoľko úrazov, bohužiaľ aj smrteľných úrazov na motorkách. Nie som žiadny motorkársky guru, ani pretekár, nie som žiadny Francesco Bagnaia, ani Simoncelli. Len ma mrzí, že keď sa cítime byť motorkári, tak by sme si mali navzájom pomáhať, že poradiť tomu motorkárovi. Dneska si už všetci iba závidíme, ten má Ducatku a ten má hento a ten má Ducatku, tak není motorkár, to je kokocina. Pamätám dobu, kedy sa nerozdeľovali motorkári na to, či majú Ducatku alebo nemajú Ducatku. Pamätám dobu, keď každý, kto došiel na dvoch kolesách, bol motorkár. Dneska sú vodiči motocyklov a potom sú motorkári. Ten, kto je vodič motocykla, je ten, ktorý vyšiel z autoškoly včera, pred rokom, pred dvomi. Kúpi sa nejakú motorku, vozí sa, je rád, je spokojný, je super, akože zamávam mu, ukážem mu tie dva prsty dolu, OK. To už dneska už aj skútristi sú motorkári, ale aj na tom skútri nechcem skútristov nejako haniť. Hej, každý má nejakú odvahu na volačo a každý na čo si trúfne, na tom sa vozí a aj ten skúter dneska kopec razy stojí viac peniazí, aj má väčší výkon, jak nejaká čínska motorka, alebo dobre, o tom sa nebudeme baviť. Chcel som hovoriť o tom, že je veľa smrťákov medzi motorkármi, čo už teda je smutné, ale je to smutné hlavne kvôli tomu, že veľakrát si nevieme povedať, že kámo, tak ukáž mi to, jak sa to ide, alebo že tak kámo, na toto nemám. Si vači frajer a na toto ja nemám. Toto nebudem robiť, lebo na toto nemám. Dokazujeme si, kto je vači frajer na kopci, kto je vači frajer pod kopcom, kto je vači frajer hore kopcom, dole kopcom, neviem kam, ktorým kokotom kopcom. Potom si dokazujeme, zabúdame na tú rýchlosť. Ja na ňu zabúdam, takisto najdem cez dedinu 50. Takisto najdem medzi dedinami 90. To nejde asi nikto. Povedzme si úprimne, dajme si ruku na srdce, že medzi dedinami 90 asi nejazdíme, pokiaľ ozaj nemáme skútra nejakého 125 a takisto aj v dedine. Je to o tom, kto je jak vyjazdený, kto má jakú skúsenosť. Není to o tom, či mám Ducati, alebo mám Kove, alebo mám CF Moto, alebo mám Kawasaki, alebo mám Yamaha. Stále je to o tom. Jak už veľa skúsených motorkárov, čož ja teda sa nepovažujem za nejakého skúseného motorkára, mám nejaké kilometre, ale sú ľudia, čo majú kilometre také, čo ja spravím za rok, oni spravia za mesiac, hej. Ale ani není to o tých kilometroch, lebo kopec razy ty kilometre ideš rovno a o tom hovorí zadná guma, že či si bol v Chorvátsku na otočku a zodral si ju v strede, alebo si bol na kopci, alebo si bol na nejakom Slovakia ringu Brno, alebo ja neviem, Panonka, alebo ja neviem čo. Skúsme to brať z iného súdka, že každý, kto sa cíti byť motorkár a má nejakú tú dušu, alebo proste nejaký ten zápal, tak by mal mať aj rešpekt ku tomu stroju. Stále sú to dve kolesá a není to o tom, že sadnem a teraz ja som frajer, lebo mám, ja neviem, aký výkon, mám proste hocičo. Každý, kto sadá na tú motorku, alebo aspoň ja to tak berem, ja keď sadám na motorku,
tak to berem tak, že sa dám na tú motorku tak, aby som sa vrátil ku rodine živý, zdravý, lebo mám nejakú zodpovednosť. Nemusí sa to stať vždy. Môže sa stať, že jedného dňa sa to proste dojebe a neprídem tam živý, zdravý u tej rodine. Tomu sa snažím vyhnúť. Chodím na Slovakia Ring si zajazdiť, nie preto, aby som tam bol najrýchlejší a robil tam časy. Chodím tam preto, aby som sa natrénoval, aby som sám sebe spravil radosť. Ja tam nechodím robiť radosť nikomu inému. Ja tam nechodím preto, aby ma tam niekto obdivoval. Ja mám čínsku motorku a ja na tej čínskej motorke dokážem tam zajazdiť tak, že aj japonské motorky to nezajazdia. Ale to sa nechcem chváliť. Proste na to kašľa. Idem tam preto, aby som ja spravil sebe radosť. Či tam prídeš na 125 alebo tam prídeš na 1000, prídeš tam preto, aby si sám sebe robil radosť. Zaplatíš si za to, si tam. Hej. Pardon. Treba to vyskúšať, treba tam ísť. Treba si zaplatiť motoškolu. Ja som motoškolu nemal. Moja motoškola bola Java 20. A to je moja motoškola asi 30 rokov dozadu. Áno. V dnešnej dobe už na tej Jave 20 sa asi nehovorím, že však jazdia chalani, ale jazdia nejaký Pioneer Cup kokotiny, hej, Babeta Cup pičoviny, hej, ale už to bežne je dostupná motorka taká, že a idem si bez papírov, zajazdím si tak kadze, neviem kadze, hej. Pokiaľ si spravíš čerstvý vodičák, chod na tú motoškolu, sú motoškoly, ktoré sú viac menej neznáme a sú motoškoly, ktoré sú trošku viacej známe, jak nejaký pán J, ktorý začína, nebudem robiť reklamu, a začína na J a tá motoškola je relatívne dobrá. Čo som počul, ja som tam nebol, ale isto to treba skúsiť. Není to žiadna hanba. Aj ja by som si to skúsil, ale nemám na to čas. Proste nešlo mi to zosynchronizovať s mojou prácou a so všetkým, aj keď to nemám ďaleko, lebo robia motoškolu dokonca v Dlhej a na tej malej trati a dá sa to, ale naozaj mi to nekoľko. A to není hanba si to priznať, že tak idem tam. A buď mi to volá čo dá, alebo mi to nedá. Ale hanba je to sa vysypať do jarku. Není hanba tam prísť a že som tam 40-ročný čurák a vozím sa tam s 18-ročnými, 17-ročnými na nejakom detskom okruhu. To je hanba, ale o tom nikto nevie. A keď sa zrakvíš, kde? Dolameš si kosti, klby, pičoviny a nevieš sa postarať potom o svoje decka a o rodinu, lebo si sa zrakvil. A to nehovoríme o tom, že si rozšaloval nejakú Dukatku, po ktorej si strašidelne túžil a konečne mám 55 rokov, tak som si ju kúpil. A zrakvil som seba, zrakvil som Dukatku a ešte som zrakvil aj celé podnikanie. Takže a čo sa týka dárcov orgánov, vieme dobre, že my dárcové orgánov nezme. Lebo keď sa zrakvíš, tak z teba nepoužijú nič, tak možno klby. Lebo pečenka je piči, slezina je piči, srdco je piči, plúca dotrhané, kokot. Takže dárca orgánov je iba taký slogan. Víme dobre, že v tej rýchlosti sa zrakvíš a si zrakvený. Tam už orgány z teba sú nikomu na nič. Jediné ešte spermie, alebo to je akože aj po smrti ešte spermie, až si dobre pamätám, z prírodopisu 7. ročníka, tak spermie sú viac menej bunky, ktoré vydržia najdlhšie. Takže ešte nejakých cirka, neviem, či 24 hodín, možno by som klamal, tak ešte tie by boli použiteľné, áno. Takže asi tak. Takže dávajte si na seba bacha, nehambite sa za to, na čom sa vozíte, nehambite sa za to, že sa neviete voziť, stačí si to priznať.
Takže si priznám, neviem sa voziť, kámo, ukáž mi to. Alebo kámo, poď do tej motoškoly, lebo v autoškole ma kokot hovno naučili. Lebo za mnou sedel chlap, ktorý mal 63 rokov, robí to popri dôchodku a má 120 kg. A vozil sa se mnou na 125, keď som si robil A1, áno. To nehovorím, že to bol môj prípad, to nebol, ale sú také prípady. Takže chlapec má 55 kg, inštruktor má 120 kg a vezú sa na motorke, ktoré má 9 kW. Toto není autoškola. To je samovražda. Aj pre toho inštruktora, aj pre toho, kto na tom sedí. Toto je choré, na hlavu, padnuté. Toto nikoho nenaučí jazdiť. Toto naučí chlapcov, iba keď si kúpa motorku, alebo je devčata, ale väčšinu chlapcov, že hurá, už nemám toho kokota za sebou, ktorý má 120 kg. On má pocit, že má výkon rakety. A potom končia tam, kde sú. Toto je tá chyba. Celý systém tento autoškoly je chorý. Hazarduje so životom inštruktora a hazarduje so životom toho žiaka, ktorý sa to učí. A 1 300 000 piči otázek, ktorí sú není vôbec k ničomu, ktoré sú teraz podľa toho nového zákona o cestnej premávke, nikam nevedú. Lebo jak ja mám predvídať, že decko ide po chodníku a čo ja mám spraviť, keď ide decko po chodníku a náhodou mi skočí do cesty. No čo mám spraviť? Za mojej éry, keď som ja si robil vodičák, povedali, že mám predvídať, tak ja som mal byť jasnovidec. Takže aj teraz musíme byť jasnovidci, tak buďme prosím jasnovidci a nerakvíme sa, kade tade sa rakvíme sa 1, 2, 3, 4, 5, 12 a iba sa chválime doma krajšovačú motorku. Takže zlatí moji, ďakujem vám za to, že ste si to aspoň pozreli. Keď dáte koment nejaký, tak aspoň troška slušný, lebo nemyslel som to nejako zle. Len toľko som myslel, aby ste si vy na seba dávali pozor, lebo za posledné 2 týždne sa zrakvilo toľko ľudí, že je to smutné. A potom sú štatistiky a motorkári sú takí a hen takí a neviem akí neohľadní a ja neviem čo, bezohľadní, ale bezohľadní sú všetci. Všetci sú bezohľadní. Ja ako motorkár neohrozujem nikoho. Keď niekto tu napíše, nejaký kreten, tu napíše, že ja ako motorkár niekoho ohrozujem, ja ohrozujem akurát tak jeho spätné zrkadlo a väčšinou ohrozujem seba. Lebo ja som nekrytý ničím, žiadnymi plechmi, ani airbagmi, ani ničím. Ja ohrozujem iba seba. Takže ja, keď jazdím na motorke, tak si musím dávať sakramenský pozor na to, či ho trafím do späťáku, alebo ho vôbec netrafím, alebo sa tam zmestím, alebo sa tam nezmestím. Takže keď tu nejaký kreten povie, že ohrozujem plynulosť cestnej premávky, ja tú plynulosť cestnej premávky iba zlepšujem, lebo prejdem medzi tie auta a zmizem do riti. Keby som sedel, ja si môžem zobrať, ja mám 2 auta. Ja si môžem zobrať auto a budem stáť v tej kolóne a predĺžim tú kolónu, zás o ďalšie 3,5 metra predĺžim tú kolónu, lebo tam stojím. Ale sa rozbehnem, nevím čo. Ale keď ja prejdem na motorke okolo neho, vôbec nejak ho neohrozím, vôbec nejak mu nezavadzam, proste zmiznem do rici a už som tam není. Ale keď tam budem stáť s tým vyjebaným autom v tej kolóne, tak tam budem stáť pred ním a nikoho nepredbehnem. A takýchto kokotov, keď sa nám tam zejde o 20 navyše, barky skútristov, bolťákov a ja neviem, jakých čurákov, tak tá kolóna bude o 200 metrov dlhšia. A ďakujem všetkým, ktorí sa mi krásne uhnú, že už to chápu, že ja ich nechcem zabiť. Že ja, keď chcem zabiť, tak zabijem len jediné seba. Takže mi krásne uhnú napravo a ja všetkým tým vodičom krásne ďakujem, že sa mi uhnú napravo. A krásne ma nechajú prejsť a ja sa každému jednému podakujem, keď to stihnem. Áno. Keď sú 2 za sebou, tak sa podakujem 2 naraz. Ale podakujem sa im, zdvihnem tú nohu, ruku, väčšinu nohu, ale
podakujem sa im, aby vedeli, že aha, tak toto je ten kokot na tej motorke a ja som si ho všimol a on si všimol mňa a navzájom sa rešpektujeme. A nejako som ho nespomalil, ani neobmedzil, on sa trošku uhol pol metra alebo meter nabok, ja som krásne prešol a on si pokračuje v tej istej kolóne, v ktorej stál. Takže toto pokiaľ nepochopíme, tak tu budeme stále kretení, motorkári, hajzli, buzeranti a neviem, jakí kokoty, motorkári, samovrahovia, darcovia orgánov, čož teda, jak som už povedal, není pravda. Takže tak, páni a dámy, teda, ktoré majú na tú odvahu, tleskam. Takže držte sa, nerozjebávajte sa, nerakvite sa. Rozmýšľajte nad tým, kam idete, koľko jazdíte a jak jazdíte. Dajte si poradziť. Nebuďte hrdinovia, nikto vám tlískať nebude ani na babe, ani na šturci, ani na homolke, ani na havráne a nikto vám nebude tlískať. Nikto. Keď sa chcete povoziť, povozte sa, ale nebuďte pretekári. Pretekajte sami ze sebou a ze svoju odvahu a ze svojimi skúsenostami. Pretekajte. Lebo tí, čo dneska tam sedza a pijú kávu alebo kofolu, tak sa na vás smejú a nebudú vám tlískať, že ste vyhrali prvú cenu pezinskej baby. To sa nestane. Taká cena ani není. A cena je tam jediná. Cena je ľudského života a to za to nestojí. To za to nestojí. Taký frajer sa ešte nerodil, čo by vyhral prvú cenu pezinskej baby na motorke. Tak sa teda držte.